Dobrý deň. Dovolte, aby sme vás informovali o výsledkoch testovania za predošlý deň. Do včerajšej polnoci bolo 304 negatívnych vzoriek a 12 nových pozitívnych vzoriek, alebo inak povedané, pri 12 pacienti boli pozitívne testovaní na ochorenie COVID-19. Keď by som povedal podrobnejšie, tak je väčšina z týchto 12 ľudí je 9 mužov a 3 ženy. Jeden pacient s bydliskom v Martine, ďalší pacient zachytený cez karanténu v Gabčíkove, čiže ukazuje sa toto opatrenie za správne, s bydliskom v Hanušovce nad Toplou. Traja pacienti bydlisko Bratislava, jeden pacient Slovenská krajina, Záhorská Nová Ves, Považská Bystrica, Nová Dubnica, Zázrivá, Slovenská Ľupča a Lučenec. Čiže dokopy k dnešnému dňu alebo k polnoci včerajšieho dňa máme 4200 negatívnych vzoriek a 216 pacientov testovaných pozitívne na ochorenie COVID-19. Dovolte, aby som vás zároveň informoval, že dnes v noci letka ministerstva vnútra zabezpečila dovoz kľúčovej zdravotnej pomôcky pre zdravotné sestry, lekárov v prvej línii. Relatívne jednoduchý respirátor. A toto je ten zázrak FFP3. Respirátor, ktorý odnes bude môcť chrániť zdravotné sestry a lekárov, ako som povedal, v prvej línii. Letka ministerstva vnútra ich doviezla 100 tisíc. Dnes okamžite začíname distribúciu z centrálneho skladu zo Slovenskej Ľupče po celom Slovensku tak, aby čo najskôr v najbližších hodinách po Slovensku tento respirátor všetci títo zdravotnícki pracovníci mali k dispozícii. Možno o priebehu toho dovozu by som poprosil, aby informoval aj pán minister vnútra. Sa páči. Dobrý deň, dámy a páni. Tie respirátory prišli z Turecka, mala ich doviesť spoločnosť DHL, ale boli tam problémy trošku v rámci predslievania. Nepodarilo sa to predslieť v čase takom, akom sa počítalo. Spoločnosť DHL jednoducho odletela, nechala tieto respirátory na letisku v Istanbule a preto sme včera vo večerných hodinách aj v spolupráci s pánom premiérom rozhodli, že poletí pre tento materiál lietadlo leteckého útvaru ministerstva vnútra a som rád, že sa to podarilo a v ranných hodinách pristalo v Bratislave a respirátory sú tu. Ďakujem pekne. Teraz v týchto chvíľach prebieha na Úrade verejného zdravotníctva rokovanie, ktoré je v podstate pokračovaním mnou iniciovaného stretnutia z pondelku, kde v pondelok sme si zadali úlohy, akým spôsobom teda vieme zabezpečiť čo najskôr zapojenie aj súkromných laboratórií do testovania, ako vieme zabezpečiť prenos informácií z tých súkromných laboratórií, aby keď už testovať budeme, aby teda sme vedeli, kto testovaný bol, prípadne keď bol niekto testovaný pozitívne, aby dostali všetky zložky, ktoré sú kompetentné túto informáciu, aby mohli zabezpečiť teda následné aj vyšetrovanie ľudí, ktorí sú z okolia tohto pacienta. Vzhľadom na to, že za chvíľku začína vláda, ja som toto rokovanie na Úrade verejného zdravotníctva opustil, ale zostáva tam od nás vlastne člen takého krízového non-stop tímu, Robert Mistrík, ktorý toto rokovanie aj spolu s hlavným hygienikom vedie. O výsledkoch budeme zrejme potom informovať niekedy v poobednejších hodinách. Čiže na teraz si myslím, že tieto informácie sú dostatočné. Pre mňa osobne kľúčová informácia o respirátoroch FFP3, na ktoré slovenskí zdravotníci márne vyše mesiaca čakali a obávali sa o vlastný život, keďže im nebol ten respirátor k dispozícii. Čiže odnes chcem odkázať naozaj týmto ľuďom, ako zvykneme hovoriť hrdinom dnešných dní, nemusíme sa obávať, máme 100 000 respirátorov k dispozícii.
nie na každú pozíciu aj v nemocnici je tento respirátor vhodný. Naozaj vhodný iba na tú prvú líniu. Takže keď budeme zodpovedne s nimi hospodáriť, tak si myslím, že môžeme naozaj z tohto pohľadu v kľude žiť a nemusíme sa strachovať my o ich život a oni sami o vlastný život alebo o to teda, že by mohli byť prípadne nakazení. Ďakujem veľmi pekne. Nech sa páči, nejaké otázky, keď máte. Televízia Teatri. Chcem sa opýtať v súvislosti so včerajším ešte dňom. Po rokovaní vlády ste mali mať ešte poradu k tým ekonomickým záležitostiam. Či už k tomu viete niečo viac povedať? Tá porada prebiehala x hodín. Naozaj boli tu tie slovenské ekonomické špičky k dispozícii, či z ministerstva financií, z Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, v podstate aj zástupcovia jednotlivých koaličných strán. Je to veľmi vážna situácia, lebo potrebujete naozaj najprv vedieť, čo si môžete dovoliť. Aká je situácia, čo si môžete dovoliť, ako sme k dispozícii, inak povedané, s financiami a zároveň vieme, že tie opatrenia musíme prijať, lebo jednoducho nemôžeme nechať ľudí, ktorí si nevedia pomôcť sami, bez pomoci. Niektoré z týchto opatrení už schválime teraz na tejto vláde, ale myslím si, že správne je informovať až potom, ako budú schválené, ako pôjdu do parlamentu, takže takisto očakávam zrejme až po obede. Ale väčšina tých opatrení ešte prijatá definitívne nie je, lebo sme požiadali o prepočty a musíme sa naozaj zodpovedne rozhodnúť. Zároveň vieme, že čas sa nám kráti. A dnešná vláda sa čím vlastne bude zaoberať? Naozaj aj napríklad touto otázkou a dozviete sa postupne, ako tam budú zaradené body. My sme sa rozhodli radšej, že zvoláme rokovanie vlády aj každý deň, aj dvakrát do dňa. A dielčie, keď budú nachystané niektoré právne normy, tak budeme ich posúvať do parlamentu, alebo jednoducho tá vláda zasadne. Viete sami, že v minulosti, áno, v tých mierových časoch, alebo by som povedal takých tých slobodných časoch, zasadala raz do týždňa, na všetko pokoj, kľud. My musíme, aby radšej zvoláme to zasadnutie vlády častejšie, radšej schválime 2-3 návrhy a ideme ďalej a potom si po obede môžeme zvolať v pohode aj ďalšie zasadnutie vlády. Nič sa nedeje, ničím to nie je limitované. Ak dovolíte, ešte jedna krátka otázka. Ľudia sa stále pýtajú na to, ako to bude v prípade hypoték. Neplánujete zaviesť to, aby všetky banky odložili splátky? Rozprávame sa o týchto riešeniach. Samozrejme, ale tak, jak som povedal pred minútkou, opakujem znova, potrebujeme trochu nadýchnuť, kľud a prijať zodpovedné rozhodnutia. Takisto, ako to bolo včera pri tých 40 opatreniach. Tomu predchádzalo 12-hodinové stretnutie ľudí, ktorí sa vyznajú z ústredného krízového štábu. Až na základe toho sme prijali tie rozhodnutia. V tomto prípade naozaj ide o 100 milióny miliardy eur. Tým pádom to nie sú drobné, to nie sú fazulky. Zároveň v situácii ľahko sa vám rozhoduje, komukoľvek z nás, keď vieme, že 2 mesiace teraz budem doma, nebudem mať príjem. My ale stojíme pred otázkou, koľko bude dlho tá kríza trvať. Aká bude hlboká tá kríza. Vidíte aj včera podľa predikcie Národnej banky. Od minus 1,6 alebo 2,4, teraz neviem presne to číslo, do 9,4. To je tak dramatický rozdiel, že keď by sme mali mať pokles ekonomiky minus 10%, tak sa musíte správať úplne inak, ako keď máte pokles ekonomiky minus 2%. Takže ideme do absolútnej neistoty a zároveň máme povedať konkrétne riešenia, ktoré vieme, že budú stať konkrétne peniaze. A to sú neistotu s istotou spájať je dosť náročné. Ďakujem. Ďakujem, Televízia Markíza. Dobrý deň, Ľubica Janíková, Markíza. Ja sa chcem ešte opýtať na tie zdravotnícke pomôcky, že z práve štátnych hmotných rezerví mala byť dodaná ešte nejaká ďalšia časť, že dnes alebo zajtra mali by tam byť rukavice, aj nejaké obleky, opäť tieto respirátory, čo ešte očakávame a koľko vlastne to bude stať, kam to pôjde. Ďakujem. Včera prišiel teda do skladu Slovenskej Ľupči, do centrálneho skladu aj teda správy štátnych hmotných rezerv. Prišiel ako dar od firmy GNT. Ochranné okuliare 25 tisíc kusov, jednorázové obleky 20 tisíc kusov, chirurgické tie jednorázové rúška 500 tisíc kusov. Zároveň po nej linke sme tam dopravili 500 tisíc ďalších, ale teda nákup z pozície štátu nie ako tento dar. Takisto tam prišlo 50 tisíc testov, tých rýchlotestov, ktoré
Áno, za súčasnej situácie vieme, že ich nepotrebujeme, ale tak hold, stalo sa. Dnes predpokladáme, že by sme mali získať zákazku, alebo tá zákazku, dodávku približne 10 miliónov jednorazových chirurgických masiek. Takže postupne si myslím, že dokážeme zabezpečiť všetky tieto zdravotnícke pomôcky, ktoré naozaj títo ľudia v prvej línii potrebujú pre výkon tej služby, ktorú pre nás poskytujú. Čiže prioritne to pôjde zdravotníkom? Samozrejme, že absolútna priorita pri týchto testoch alebo tých respirátoroch FFP3 pre zdravotníkov, ale teraz vytvárame plán vzhľadom na to, že sme ho nenašli. Prioritné ďalšie povolania tých ľudí z prvej línii, aby dostali adekvátnu náhradu. Ale všade zároveň sa budeme správať zodpovedne. Sú na to aj postupy, protokoly zo sveta, ktoré hovoria o tom, že ktoré povolanie a aká ochrana je adekvátna. Čiže teraz to nebude o tom, že jasne všade každému dáme FFP3, keď vieme, že to majú mať tí ľudia, ktorí prichádzajú priamo do kontaktu s potenciálne chorým a vyšetrujú ho permanentne, sú mu blízko. A tak, aby sme nemrhali tými zdravotnými pomôckami zase tak, že minieme ich za týždeň a potom zase budeme sa obávať, že čo budeme robiť. Takže budeme sa správať zodpovedne, každému to, čo potrebuje, sa budeme snažiť zabezpečiť. Zároveň ale platí moja výzva opakovaná pre ľudí, ušite si rúška, oprať, ožehliť, vždy lepšie ako čakať na jednorázové rúško a potom ho nosiť 3 dni, keď sa má nosiť iba 2-3 hodiny. Jednoducho to viacej ublíži, ako pomôže. Ďakujeme, Slovenská televízia. Dobrý deň, Silvia Majerová, Slovenská televízia. Pán premiér, už sa riešila otázka rómskych osád, aké sa tam robia bezpečnostné opatrenia, pretože tam, keď sa dostane koronavírus, tak to bude mať zrejme veľmi rýchly spád. Takže či ste už uvažovali nad tým, aké opatrenia tam spraviť? Áno, aj vzhľadom na túto otázku som rád, že odnes posilní náš ten non-stop krízový štáb Peter Polák, bývalý spolumocnenec vlády pre rómske komunity. Aj teda s ďalším človekom vlastne budeme mať dvoch ľudí, ktorí budú v podstate dedikovaní presne iba na túto otázku problematiky a teda riešenia COVID-19 v rómskych osadách. Potrebuje to trošku iný prístup, špeciálny prístup. Zároveň by som teda nechcel ľudí strašiť teraz, že hneď automaticky aj ľudí v tých osadách, že ideme hneď nasadiť armádu a podobne, čo sa šíri niekde po internete, čo nie je správne, ale musíme naozaj aj keď medzi sebou si robíme kampaň, nosme rúška, správame sa zodpovedne, tak je to, umývajme si ruky, veľmi ťažko to padne na úrodnú pôdu v osade, kde ako štát sme zlíhali, že za 30 rokov od revolúcie sme neboli schopní ani dotiahnuť prípojku pitnej vody. A tí ľudia chodia niekam do potoka si pre vodu. Čiže musíme tam nasadiť naozaj špeciálne možno postupy, aby sme zabezpečili tam tú základnú hygienu a minimalizovali pravdepodobnosť šírenie nákazy, lebo tí ľudia potom, keď sa nám rozlezú po okolí a nakazení, tak dopadneme všetci, alebo doplatíme všetci na to. Ďakujem. Ďalšia otázka sa týka teplomerov. Obchody vraj nevedia zohnať teplomery. Či by sa to nejak nedalo nakúpiť centrálne cez správu štátnych hmotných rezerv a oni by si potom od nich ďalej tieto pomôcky, ktoré majú povinne predávať, nakúpili? Dostal som už včera tieto podnety viaceré. Niektoré tie obchody, čo mám informáciu, sa zabezpečili tie teplomery, mali ich jednoducho zamestnanci tých obchodov doma v domácnosti. Áno, budú používať teplomer, ktorý je určený na domáce použitie, viac menej na profesionálne použitie. Ale teraz sa tu nehrajme o slovíčka, že či teraz má to nejaký špeciálny certifikát. Ide o približnú diagnostiku. Nikdy aj tie teplomery majú plus minus pol stupňa Celzia nejakú presnosť. Takže nie je to až také presné, ale ide o to, aby naozaj ľudia, ktorí už majú vysokú horúčku, aby do tých obchodov nestupovali, lebo tam je jednoducho potom vysoká pravdepodobnosť, že by mohli byť nakazení. Jasné, budeme sa snažiť skúsiť aj po tejto linke zohnať, ale keď nevedia súkromníci zohnať, je to isté, si myslím, že ani štát nebude vedieť zohnať. Potom možno budeme musieť prípadne túto cestu nahradiť niečím iným. Možno zduplujeme ochranu rúk, že bude dezinfekcia rúk a budú rukavice navyše jednorázové, viac menej tie, ktoré sú pri nákupe pečiva a podobne. Jednoducho budeme musieť sa prispôsobiť situácii. Keď nebudú k dispozícii, tak
nemôžeme zase ľudí nútiť, aby merali teplotu, ale naozaj si myslím, že najprv by sme sa mali pokúsiť to dosiahnuť a z domácnosti si tie pomery zobrať a merať. Jasné, že nie ortuťové. Moja posledná otázka, čo sa týka ďalších zmluv, ktoré uzavrela Správa štátnych hmotných rezerv, tie ešte dobežia, ten materiál príde na Slovensko, alebo budete nejaké zmluvy ešte rozväzovať? Viete, ono to je aj... Sme v takej zvláštnej situácii, že aj ministerstvo vnútra, bývalé vedenie, aj Správa štátnych hmotných rezerv popodpisovali zmluvy, ktoré sú drasticky nevýhodné. Aj ten pán Kičura, známy to už dnes človek, podpísal zmluvu, že kde kúpil rýchlotest, ktorý v Číne kúpite za 2 doláre, tak on to kúpil za 30 eur. Jeden. Čiže to je 15-násobné predraženie. Jasné, že v tom istom čase jeho syn si kupoval za záhadných okolností lukratívne byty v centre Bratislavy. A to už ale je otázka pre orgány činné v trestnom konaní. Ale niektoré zmluvy jednoducho viete vypovedať a niektoré neviete. Ja osobne, ak by som mohol, tak dnes ani tieto FFP3 by som za tie ceny nekupoval. Ale podpísaná zmluva a verejný záujem. Čiže ten pán by tak, či tak ich sem za 2 dni doviezol po vlastnej linke, lebo teraz mu to DHL odmietlo. Vo štvrtok mal zabezpečené lietadlo a my sme stáli pred otázkou, tak teraz čo? Necháme, že doveze nám to vo štvrtok a necháme 2 dni ešte tých zdravotníkov, aby čakali. Alebo pošleme tam radšej tú vládnu letku, lebo tak, či tak jednoducho to vo štvrtok nám donesie, naplní tú zmluvu. A zobereme síce za ceny, za ktoré by sme to normálne nekupovali, ale zdravotníci ten materiál dostanú a budú môcť v pokoji tých chorých vyšetrovať. Takže sme teraz v takomto medziobdobí. Musíme plniť aj zmluvy, ktoré zlodejské zmluvy, ktoré podpísali tí pred nami, ktoré sa vypovedať nedajú, lebo hold, tak to podpísali. Takže, ale zároveň sa snažíme po vlastnej linke nakupovať, objednávať materiál za dramaticky nižšie ceny. Keď sa podarí, tak skúsime to takto nejako dostať preč. Poviem takú pikošku na záver, ale k tej by som si možno potom ešte aj niekedy samostatne zvolal tlačovku. Včera večer som bol s pani z ministerstva vnútra. Donesla takú plachtu, že čo sú vlastne vyzmluvnené, všetko nachystané za pani ministerky Sákovej, aké porobili verejné obstarávania tohto zdravotníckeho materiálu. Pozerám a zrazu rýchlotesty. A už ja mám normálne, že mám takú husiu kožu pri tých rýchlotestoch, lebo naozaj máme ich už haldu a nemáme s nimi čo robiť. Videli sme pred odovzdaním vlády pán Pellegrini sa v lietadle fotil, jak teda zabezpečili rýchlotesty, ale sú nepoužiteľné. A zrazu pozerám, že rýchlotesty. Pozerám, že koľko? Že milión. Pozerám za koľko? Že 8,90. Čiže zase Kičura za 30, túto ministerstvo vnútra za viac menej teda 9 eur, kúpite to v Číne za 2. Čiže 4,5-krát drahšie, milión rýchlotestov. Urobená zmluva. Ešte není dodaná na Slovensko. Čiže zrejme jednoducho tá dodávka sem príde. My tomu pomáhať určite nebudeme, zabezpečovať nejakú takúto dopravu pre takýto niečo, čo aj zároveň nepotrebujeme, niečo tak dramaticky predražené. Pýtam sa tej pani, že to ste ako na to prišli, že potrebujeme milión testov. Prišla taká ponuka. No však dobré, ale vy ste ministerstvo vnútra. No ale prišla taká ponuka a boli tam aj tie rúška, boli tam aj tie respirátory nejaké. No a pritom tam boli aj tieto rýchlotesty. No ale vy sa opýtali ministerstva zdravotníctva, či ich potrebujeme tie rýchlotesty? Nie, však prišla taká ponuka. Akože absolútny bordel. Iba na tejto jednej jedinej položke. Milión rýchlotestov za 9 eur a rovno do Dunaja. 9 miliónov eur. Tým by som túto tlačovku ukončil, keď nemáte ďalšie otázky. Ešte sú otázky, ešte by som poprosila, ale naozaj každý len po jednej, dobre? A také stručnejšie. Takže denník N, nech sa páči. Krízový štáb, či je to váš poradný orgán, alebo má aj nejakú rozhodujúcu funkciu, teda kto sú dneska všetko členovia, keď už ste hovorili, že pribudol teda aj Peter Polák? Zatiaľ je to formálne môj poradný tím, môžeme nazvať, ale sú to teda ľudia, ktorí budú mať priamo vytvorené tú zázemie na úrade vlády. A je to taký teda poradný tím premiéra, ktorý dáva k dispozíciu, hromažďuje všetky informácie a dáva adekvátne informácie ústrednému potom krízovému štábu. Ale môžeme to aj sformalizovať. Aj štatút ústredného krízového štábu hovorí o sekretariáte ústredného krízového štábu.
Že po formálnej stránke je to niečo veľmi podobné, ako kebyže to spravíme formálne, ten sekretariát ústredného krízového štábu. Zrejme tam aj dospejeme nakoniec. To znamená, že dneska vám radia a nemajú možnosť rozhodovať, je to potom na vás. Či sa s tým stotožníte alebo nie? Samozrejme, ale však vlastne fungujeme 2 dni, takže akože hľadáme ten modus vivendi presne, ako fungovať budeme. Ale je to veľmi cenná informácia. Aj dnes napríklad to rokovanie na Úrade verejného zdravotníctva vedie Robert Mistrik, ktorý je z toho permanentného krízového štábu. A sú tam naozaj dokopy všetky kapacity, ktoré či teda z laboratórií, z Úradu verejného zdravotníctva, Centra zdravotníckych informácií. Ako naozaj videl som tam všetky tie kapacity, ktoré som vydával v televízii, alebo teda ktoré sa touto problematikou zaoberajú. A vedie to tento človek, zhromaždí informácie a znova tie informácie sa dostanú do toho jadra, tam, kde majú byť, aby sme vlastne potom mali k dispozícii informácie na ústrednom krízovom štábe. Kto pribudol? Včera som oslovil tiež veľmi známeho človeka, ale potrebujem tú definitívnu odpoveď dnes. Uvidíte, bude to veľmi silný a dobrý tým. Ďakujem. Ešte aktuality, nech sa páči. Ja sa chcem opýtať, minulý týždeň sa hovorilo o tom, že máme vlastne kapacitu testovať 600 700 vzoriek. Vy ste dneska hovorili, že to je plus minus niečo cez 300. Že teda, že prečo? A teda, ako je to s tými súkromnými laboratóriami a ich využitím? Ďakujem. Bohužiaľ, kapacita štátnych tých už laboratórií, ktoré sú k dispozícii, aj Úradu pre verejné zdravotníctvo, je 1000. Iba tá štátna, poviem zjednodušene. A rovno k dispozícii kapacita tých súkromných laboratórií je ďalších 1000. O tých súkromných teraz nebudem ani hovoriť, lebo tam musia byť najprv tie dátové prepoje, aby boli informácie prenesené, aby mali kód s poisťovňami, aby bolo dohodnuté s poisťovňami, keď teda majú vyšetrovať, čo za to dostanú, aby bola zrejmá cena a podobne. Ale teda to v priebehu jedného, dvoch dní všetko bude nadstavené, čiže tam už by ten problém nemal byť. A je pravda, že áno, aj tá štátna kapacita sa zatiaľ nevyužíva. Lebo zatiaľ tie inštrukcie, ktoré idú smerom k tým odberným miestam, sú príliš striktné. Ale zase netlačil som na nich, že teraz hneď, rýchlo musíte to rozviazať. Lebo veľmi dôležité teraz to stretnutie, ktoré prebieha na úrade teda hlavného hygienika, alebo jak sa to volá, Úrad verejného zdravotníctva. A očakávam, že do konca týždňa nám výrazne sa začne aj zvyšovať počet tých prakticky realizovaných vyšetrení alebo tých odberov pri tomto ochorení COVID-19. Vnútra. Včera pani exministerka sa k aplikácii, tak či ju využijete, alebo aký ten stav? Ďakujem. Tá aplikácia určite, pokiaľ to bude využiteľné, respektíve pokiaľ sa to bude dať využiť v tom zmysle, akom to bolo predstavené aj v tých opatreniach, tak samozrejme, že využijeme. Je to teraz v procese testovania a chceme, lebo tých aplikácií bolo niekoľko aj z iných spoločností, respektíve z iných rezortov, tak chceme to jednoducho dať nejakým spôsobom dokopy, aby sme nevyužívali x aplikácie, ale aby sme mohli použiť len naozaj jednu. Takže áno, je to v procese a je to teraz špecialisti na tom robia. Ešte TV Joj. Marika Dulajová, televízia Joj, dobrý deň. Ja by som sa len chcela spýtať k tým respirátorom, ktoré vlastne ste predstavili. Či ide vlastne o nákup, ktorý sa robil ešte za bývalej vlády, alebo je to zásielka, ktorá vlastne bola riešená potom, keď hovoríte, že to mesiac vlastne čakalo v Turecku? Je to zmluva, ktorú robilo ministerstvo vnútra, myslím, ešte. Dávnejšie neboli schopní to na Slovensko doviesť. My sme teda sa do toho zapojili, lebo potrebovali sme tie respirátory pre zdravotnícky personál, lebo nepomôže nám zmluva, ktorá bude potom, ktorú tak či tak neviete vypovedať, ktorú na konci možno bude dodaná, ale dojde potom, keď už budeme mať po kríze. A zároveň teda zdravotníci každý jeden deň z každej jednej strany hovoria, že tieto rúška alebo tie respirátory nemajú. O to radšej ja som, že vlastne máme priamo v tom centrálnom tíme pána Petra Vysolajského, teda šéfa Lekárskeho odborového združenia, ktorý má úplne tie prvé informácie od zdravotníkov v teréne, že aj teda logicky, že aj pre neho to bola absolútna priorita, aby sme túto otázku riešili. Takže hovorím, z mojej pozície, ak by som mal obrotiť každé euro v živote, by som sa snažil taká zmluva, aby sa v živote nenaplnila, lebo jednoducho podpisovali to za zlodejské ceny. Na druhej strane, ak by nám to doviezli za 2 mesiace a tak, či tak by nám to vyfakturovali, tak lepšie radšej teraz,
dostať to do tých nemocníc a môžeme sa teraz nadýchnuť v kľude, nemusíme byť v strese. Ale prepáčte, my už teda asi končíme. Posledná otázka. Áno, ešte posledná otázočka k tomu zberu mobilných dát. Ešte som sa chcela dostať iba, že či teda už viete, či budete monitorovať všetkých, alebo len nejakých vybraných, podozrivých jednotlivcov? Cieľ je taký takto. Monitorovaná vy, ja, každý z nás sme. Mobilní operátori o každom z nás majú informácie, kade sme sa v posledných týždňoch a mesiacoch pohybovali. Čiže monitorovaní sme. Čiže pozor, nikto nejde teraz zavádzať nejakú novinku. V tomto prípade ide iba o to, aby v prípade krízy sme v záujme ochrany verejného zdravia tých ľudí, ktorí sa pohybovali okolo tade, kde sa pohyboval pozitívne testovaný človek, upozornili. Pozor, okolo vás často ste chodili na miesta, kde chodil aj pozitívne testovaný človek, choďte na vyšetrenie. Jediný cieľ. Čiže tu sa nezavádza nič nové. My monitorovaní všetci sme. Tieto dáta mobilní operátori ukladajú. Len tu je to o tom, že teraz majú prístup k ním iba mobilní operátori. A teraz by sme mali k ním prístup tí, ktorí by chránili verejné zdravie, aby mohli cieľene takto ľudí upozorniť. Pozor, ste ohrození. Tako nič, o nič iné nejde. Keď tu nejaký skrachovaný politik, čo bol v minulosti premiérom, ľudí tým straší, tak straší bubákom, ktorý neexistuje. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Ďakujeme, pán premiér, pani ministri. Ďakujeme za informácie. Milí kolegovia, vám za účasť. Vidíme sa na ďalších briefingoch. Budeme vás informovať. Ďakujeme pekne. Čiže vôbec ani nevieme, skôr nevieme, čo je na tom vláde.